Na prípravu lávového čokoládového koláča budeme potrebovať 200 g čokolády horkej, 2 vajíčka a 2 žltka, 4 lyžice cukru, 2 lyžice hladkej múky, 100 g masla. Z čokolády a z masla si urobíme vodný kúpeľ. Necháme rozpustiť. V miske si zatiaľ vymiešame vajíčka s cukrom. Pridáme múku. Čokoládu postupne primiešavame do vajíčkovej zmesi. Dáme piec na 200 stupňov asi na 10 minút.